Nemenej príjemný deň strávili aj moji kamaráti zo susedných vrútok. Už v stredu pre nich mesto pripravilo peknú oslavu a do kina sa s nimi prišli zabávať aj zvieratka. No neviem, či a počuli vás, pozrite sa, kto to prichádza. Pinky čau, zakývame Pinkymu. Obrovské nadšenie a úsmevy na tvárach malých škôlkárov či prváčikov z vrútockých materských a základných škôl spôsobili tieto štyri zvieratká a oni medzi deti neprišli len tak, aby sa ukázali. Deťom sa venovali s plným nasadením a ak si niekto myslel, že zvieratká z Afriky nevedia tancovať, je na veľkom omyle. No a potom, ako zvieratka ukázali, že tanec im rozhodne nie je cudzí, do jeho tajov zasvetili aj deti a tieto sa predbiehali, ktoré skôr vystúpia na javisko. No a tie, ktorým sa neušlo, tancovali v hľadisku.